Miloš Kratochvíl, Modrý papľuch. Ilustrácie Markéta Vidrová. Venované Natálkam. Takže mohla by si to pozrieť nejaká Natálka. Miloš Kratochvíl, Modrý papľuch. Ilustrácie Markéta Vidrová. Keď sa pes rozbehne za mačkou, aby ju len tak pre nič za nič chytil za chvost, alebo keď v škole zazvoní zvonček a všetci si myslia, že je koniec hodiny, ale potom sa ukáže, že to len školník opravuje zvonček. Môže sa stať, že sa z toho narodí papľuch. Papľuch býva rôzne veľký a rôzne sfarbený. Najhorší je fialový papľuch. Veľké patálie bývajú aj so žltým papľuchom. Každý papľuch má trúbkové našepkávadlo, 2 z 5 prstov na ruke, výrazne dlhšie, tie sa volajú podpichovadlá a zvyšné 3 prsty vyzerajú ako prísavky. Štetiny na strapatej hlave sa odborne volajú svrbidlá. Čo sa týka svrbidiel, môže byť papľuch blondiak, ryšavec, aj čiernoštetináč. Nejako zvlášť na tom nezáleží, lebo všetci papľuhovia sú neviditeľní. Toto je jediná knižka, kde ich môžete vidieť. Špeciálna zviditeľňovacia pastelka na papľuhov. Štvrť ako punčová torta. Potmehúdy sú najstaršou štvrťou dolného mestečka. Uličky sú tu úzke, ale vôbec nie sú smutné ani temné. Fasády mešťanských domov majú zvláštne síte farby. A keď nakúknete do niektorej z uličiek, máte pocit, že sa pozeráte na rozkrojenú punčovú tortu. Nikto by neveril, že tu kedysi strašilo. A nikto neverí, že tu straší aj dnes. Nie je to už strašenie ako predtým, keď sa uličkami potulaveli ohnivý mních, čierny rytier, bezhlavý tulák, bludičky, pivničky, krývajúci pavúk, kamenný vlk, vodníková mačka, hnusný dvojhlavý pes, polnočný stršiak, zlostný paholok a podobné strašidlá. V dnešných potmehúdoch sa straší inak. Tvrdí to starúčký pán profesor Navrátil. Na nose veľké okuliare s medovo-žltými sklami. V ruke zvláštnu, vždy rozsvietenú baterku. Tak sa potuluje uličkami potmehúdov. Celé dni a noci. Vo svetle baterky vraj cez svoje okuliare vidí prízraky, ktoré škodia ľuďom. Nikto mu to však neverí. Ľudia ho považujú za čudáka. Buď ho nepočúvajú, alebo sa mu smejú. Aj keď je to nezdvorilé, pretože je starý. Alebo sa mu trúfnú smiať práve preto, že je veľmi starý. Vraví sa, že je možno rovnako starý ako potmehúdy, najstaršia štvrtolného mestečka. Zuzanka s modrou škvrnou. Zuzanka s Myškou sa vracali kľukatými uličkami zo školy. Netúlali sa ako inokedy. Zuzanka sa už tešila domov. Tušila, že jej mamička pripravuje na obed kurací rezen s jemnou zemiakovou kašou a s broskyňovým kompótom. Keď má narodeniny, vždy ju čaká toto najmilovanejšie jedlo. Tak si dobre uži narodeniny, popriala jej Myška, keď sa lúčili na rohu krátkej uličky. Vďaka. Zuzanka zamierila cez námestičko, z ktorého sa rozbieha do oblúka ohnutá ulica s domom číslo 7, kde bývam s mamičkou a ockom. Prechádzala okolo reštaurácie u Bociana. Tuto každý deň vyzerá, ako keby niekto oslavoval narodeniny. Povzdychla si do zmesi vôni, ktorá sa vynula z veľkých, pestro naložených tanierov. Na terasu vyšiel čašník s vyzdobeným zmrzlinovým pohárom. Krútil ním nad hlavou na striebornom podnose ako akrobat, čo prilákalo nielen Zuzankyn pohľad, ale tiež jednu osu. Zakrúžila okolo čašníka, ten sa po nej zahnal, ale väčšmi ako osu vyplašil zmrzlinový pohár. Uletel mu stácky a pristal priamo v náručí vyparádenej panej, ktorá si ho objednala a ešte pred chvíľkou vyzerala, že sa naň teší. Teraz však zapíšťala, ako by sa zmrzliny štítila viac ako myší a chlpatých pavúkov. Zuzanka sa na tom škoda radosne zasmiala. A z toho zasmiatia sa narodil papľuch. Modrý, stredne veľký a prirodzene neviditeľný. Rozhliadol sa, uvidel Zuzanku a skočil jej za krk.
To je obľúbené miesto papľuhov. K ušiam je to kúsoček, takže môžu našepkávadlom pohodlne navádzať. Pokožka je tu citlivá na podpichovanie a šteklenie a dobre tu tiež držia prísavky. Zuzanku si modrý papľuch vybral aj preto, že mala zdvihnutý golier. Chcel sa zahriať, pretože na ňo zavial chlad z rozpľasnutej zmrzliny. Zuzanka rýchlo utekaj domov a umyj si krk studenou vodou. Obzrela sa, kto to na ňu volá. V priechode do zeleno-bieleho domu odpočíval pán Navrátil a svietil na ňu baterkou. Ja nie som žiadny ufuľanec, pán profesor, vykrikla trochu dotknuto Zuzanka. Mám čistý krk, vidím tam modrú škvrnu, zdvihol ukazovák, ako veľkú atramentovú machuľu. Papľu zavetril a rýchlo sa schoval pred svetlom baterky za golier. Pán profesor, atramentom sa už v škole nepíše, mávla rukou Zuzanka. Dom hrôzy. Zuzanka pridala do kroku. Modrý papľuch sa už neodvážil vykuknúť. A tak sa nič vlastne nedialo. Len čo Zuzanka vošla do domu, hneď po schodoch zacítila známu vôňu vyprážania a slastne mlaskla. Mňa mrezne! To vyburcovalo modrého votrelca za jej krkom, ako spáča zazvonenie budíka. Papľuch neznesie, aby bolo niekomu dobre. A už vôbec neslastne, alebo dokonca blažene. Prečo stále rezne? Šepol jej do ucha trúbkovým našepkávadlom, podpíchol ju podpichovadlom a pošteklil štetinatým svrbidlom, až jej prebehol mráz po chrbte. Už vo dverách sa Zuzanka zatvorila, ako by ju tlačili topánky a bolel zub. Zase rezeň. Zašumrala otrávenie na miesto pozdravu. A to nebolo všetko. Pridala ešte nevídané povzdychnutie. Prečo som sa nenarodila v reštaurácii u Bociana? Tam majú jedál na 3 stránkach jedálneho lístka. Mohla by som si vybrať. Mamička stala stáť ako skamenená. Nemohla tušiť, že tie slova našepkával Zuzanke papľuch, ktorý sa narodil v reštaurácii u Bociana. Modrý darebák využil mamičkyn šok a kým sa spamätávala, sedel jej za chrbtom. A poriadne ju podpichol. Takže ty by si chcela mať za mamičku reštauráciu, vykrikla rozčúlene. Normálne by takú bláznivú vetu žiadna mamička nikdy nevyslovila. Ale s papľuchom za uchom môže človek urobiť ešte oveľa horšie veci. A tie sa tiež stali, pretože modrý papľuch sa činil priam diabolsky. Ja ti ukážem, že nie som o nič horšia, dupla trucovito mamička. Rezeň, ktorý sa medzi tým na panvici spálil na uhol, odhodila do koša a s dymovým závojom vybehla z bytu. Podpätky jej na schodoch zaduneli ako vojnové bubny v časoch rytiera Pečka, ktorý založil mestečko. Vrátila sa o hodinu s jedálnym lístkom reštaurácie u Bociana a za ňou prišli 2 dodávkové auta zasielkovej služby plné mesa, rýb, chobotníc, múky, ríže, omáčok a korenia. Bez slova sa pustila do práce a za papľuhovho pozbudzovania uvarila všetkých 63 špecialiet, ktoré boli na jedálnom lístku. Byte sa nedalo pohnúť a keď prišiel z práce ocko, už sa tam ani nezmestil, keby nevystrčil na chodbu skrinku na topánky. Najskôr sa zaradoval, koľko dobrôt je doma pod zub, ale keď si dal 3 porcie, brucho sa mu nafúklo. A zo všetkých chutí mu ostala jediná, natiahnuť sa na gauč. Ale to sa nedalo. Nebolo si kam ľahnúť. Všade ležali plné hrnce, kastroly, panvice, misy a taniere. Po uši najedený otecko usúdil, že najlepším riešením bude rozdať tie dobroty susedom v dome. Haló, priatelia, zavolal na chodbe, aby všetci vykúkli z dverí. Lenže papľuch nezaháľal a bol neskutočne rýchly, len čo niekto vystrčil hlavu, už na ňom sedel. Niekoho ďobol pod pichovadlom, inému našepkal nejakú papľuhovinu, alebo aspoň poškriabal svrbidlom, aby sa začal ošívať. Kým ocko stihol vysvetliť, že Zuzanka má narodeniny a mamička to trošku prehnala s varením a preto by si dovolili pohostiť susedov, mal modrý lotor všetkých naočkovaných. Asi sa to veľmi nepodarilo, čo? Uškrnul sa pán Tichý a urobil pohrdalo. Ocko sa zapotácal, bolo to nevídané a neslýchané. Vždy boli s týmto veľmi úctivým pánom za dobre a mamička mu na Vianoce dávala koláčiky a porciu kapra. Všetkých to rozosmialo a žasli, ako má pán Tichý gurá, že sa ozval prvý. Nevideli, že mu za krkom sedí modrý papľuch.
Nemohli to vidieť, pretože Papluch je neviditeľný a navyše už sedel za iným krkom. Možno akurát za ich, lebo podpichnutí boli všetci. Chcete nám predviesť, že ste niečo extra? Zdvihla si prstom nos pani Kráľovičová. A myslíte si, že máte doma princeznu? Zuzanka len naprázdno prehltla. Chodila k pani Kráľovičovej počúvať staré čierne gramofónové platne. A keď pani Kráľovičová potrebovala niečo zohnať, vždy to pre ňu urobila. Aby ste sa náhodou celý nerozdali, pán Slivka vzal z taniera malého červeného ráčika a hodil ho kocúrovi. Chcú nás otráviť, aby si potom mohli kúpiť celý dom. Jačala pani Blašková, čo zase nebolo také prekvapenie, pretože ona často jačala pre kadejaké hlúposti. 2-metrový pán Bradáč sa postavil pred ockom na špičky, aby vyzeral hrozivejšie a ešte vyššie. Ak sa chcete hrať na Mikuláša, tak by ste mali mať biele fúzy a bradu, povedal a zo zákuskov, ktoré ponúkala mamička, zhrabol šlahačku a ockovi z nej urobil mikulášsku bradu. Mamičke bolo z toho do plaču. Pani Mlinárová jej palcom utrela slzu a dobrácky sa ponúkla, že si vezme kúsok chobotnice a plneného bažanta. Celého. Aby sa neurazila. Ostatní sa však do nej pustili, že je pažravá osoba a tým ju urazili. Nakoniec urazil každý každého. Všetci si nadávali a kričali. Búchali dvermi. Modrý Papluch jazdil medzi poschodiami na zábradlí a počúval to ako rajskú hudbu. Už sa mu to ani nechcelo skočiť za krk ockovi, ktorý všetko vyberané jedlo odnášal do smetiaka pred domom. Sám sa čudoval, ako Papluhovina, ktorú naočkoval všetkých dome, funguje so trvačnosťou ďalej, bez toho, aby pohol podpichovadlom alebo svrbidlom. Chechtal sa ako pometený, keď pani Blašková sama od seba zavolala policajtov, aby si pred domom počkali na ocka. Vraj vynáša jedlo do smetiaka, vysmievať sa tým chudobnejším spoluobčanom a navyše jedlo netriedy. Ocko dostal pokutu za znehodnocovanie odpadkom a verejnú provokáciu. Najprv bol z toho len smutný, ale keď zistil, že pokutu zaplatil poslednými peniazmi, ktoré doma mali, pretože mamička všetko minula na veci na prípravu lahôdok podľa jedálneho lístka reštaurácie u Bociana, zmenil sa jeho smútok na zúrivosť a hrubo sa pohádal s mamičkou. Povedal také škaredé slová, aké by jej nikdy nepovedal, keby sa do domu číslo 7 na ohnutej ulici nemotrel modrý Papluch a nepremenil ho na dom hrôzy. Ešte. Záchrana domov číslo 7.